že som prišiel neskôr, ale viete, pracovné povinnosti, ale áno, videl som ho prvýkrát, tento film, a ďakujem za pozvanie, že som mohol prísť a nabrať tú atmosféru, ktorá tu bola. Priznám sa, po skončení tohto filmu som ani nechcel rozprávať. Takže ja vám dám na chvíľu slovo. Já si říkám, že i vy, pánové, jste museli, já neřeknu problém, ale ty emoce, když jste natáčeli ten dokument, tak i pro vás to muselo být těžké. Já se sem ještě jeden mikrofon, poprosím. Pro vás to muselo být těžké, protože samozřejmě vy jste na těch písničkách vyrostl. No áno, to isté aj Vládku, ako určite áno, tak ja som chlapec od Trnavy, ja som zo Srede a všetkých tých muzikantov poznám osobne. To je naša hudba, to je hudba, ktorú by sme mali na každej oslave, proste to je naša muzika. Naša muzika z nášho kraja, z našich miest a tá sa dostala vlastne do celého sveta. A za to ďakujeme vlastne Kamilovi Polakovičovi a teraz ste Kamila videli aj z iného pohľadu. Aj to poviem ešte raz. Nikdy na to nezabudnem, keď sme s Vladom sedeli u Kamila doma a jeho žena varila, Kamil sedel na vozíku vedľa nás, bavil sa, rozprával nám, že ide do Anglicka hrať. A ja len tak som ho podpichol, Vlado tam sedel a som mu povedal, dobre by bolo, keby sa o tebe natočil film, dokumentárny film. A Kamil hovorí, môžeš ako natočia, prečo ho nenatočíte? My sme sa tak s Vladom na seba pozerali a ja mu hovorím, ešte však jasné, a on hovorí, keď sa vrátim z Anglicka, môžete o mne točiť ten film. Ale on to nestihol, respektíve my sme to nestihli. A potom sme urobili to, sme požiadali Ulminor, aby sme získali nejaké financie na ten film. Je mi to strašne ľúto, ja vám presne poviem tú sumu, za ktorú vznikol film, ktorý má 2 hodiny a kopec materiálov ešte zostalo nevydaného, tá suma bola 5 000 eur. Za 5 000 eur vznikol takýto film a objavila sa v ňom celá plejada všetkých rómskych muzikantov, všetkých hviezd, ktorí s Kamilom Polakovičom robili. Je tam jeho rodina, sú tam jeho známi, sú tam jeho kamaráti a ja naozaj som strašne hrdý a veľmi pekne ďakujem, že dnes sme tu. Ten film dal Vládou na YouTube. Za 2 hodiny mal 2 500 zhliadnutí, písalo vám neuveriteľné množstvo ľudí. Ale stretli sme sa s chlapcami a kvôli ním sme ten film stiahli z YouTube. Ja som kvôli tomu strašne ochorel, lebo poznáte našich ľudí. Normálne asi za mňa nikto pálil sviečky, že ten film tam není. Ale dobre, prežil som tu dnes. A ja odovzdávam slovo teraz režisérovi filmu, lebo on sa nám najviac narobil. Nech sa páči. A ja vás, pánové, zvu s Ivetkou na pódium, protože aby vás viděli, pódium máte připravené, vodičku už vám tady holčičky naše přinesou. Teraz ste na vlastné oči videli tento dokument a môžete si urobiť úsudok o tom, či sa vám to páčilo, nepáčilo. No ale keď bola premiéra v Trnave, neviem asi, kedy to bolo, asi pol roka dozadu, Áno. asi pred pol rokom, tak tam to malo obrovský úspech, obrovský. Tak je, proste, tí ľudia, čo to pozerali, tak každý jeden človek, ktorý bol tam, tak všetci ho poznali. Všetci ho dokonale poznali, boli jeho priatelia, kamaráti, rodina a všetci si to užívali. Takže asi tak. Jak dlouho jste natáčeli tento dokument?
Nebo dávali dohromady? Tento dokument sme dávali dohromady zhruba asi rok. Ne, rok aj niečo. Ono je určitě těžké dávat takový emotivní snímek dohromady, protože samozřejmě, když ho potom dáváte ve střižně jako do kompletace, tak musíte být hodně nestranný. A určitě bylo těžké, ano, tenhle moment tam dáme, tenhle moment tam dáme. A jak říkal kolega, tak ještě máte dostatek, jak jste říkal vy, že máte ještě dostatek materiálu. No toho materiálu má Vládko enormne veľa a my sme to presne, takže Vládo to strihal a ja som sa o neho objavil a naschvál som tam prišiel ešte s jedným mojím známym, človekom z Majority, aby sme vyskúšali tie emócie, čo to robí s príslušníkmi Majority, keď vidia prvýkrát rómsky film. A ten človek sa skoro rozplakal, on bol úplne hotový a presne prežíval to, čo sme prežívali my, keď sme ten film točili a tak, jak tí chlapci, tí ľudia, proste všetci v tom filme tak, jak hovorili. A ak by sme tam naozaj, že to postavili čisto iba na tej hudbe, že to, čo tam ešte stále malo ísť, že viacej tej hudby a viacej tých emócií, neviem, či aj my by sme to ustavili, lebo ja vždy, akože odstupom času, keď ten film pozerám, tak vždy po mne prebehne ten mráz. A vtedy viem, že nech to je akokoľvek dlhé, že si niekto povie, že sa nudí, vždy tam príde niečo nové. A to presne, že pre mňa bol základ, keď sme sa s Vladom bavili, že ideme robiť tento film, že zanecháme tam ten pravý rómsky smrad, ten náš. Tú našu dušu, tú našu rómsku, že nebudeme sa na nič hrať. Že proste spravíme pravý rómsky film so všetkým tak, ako to má byť a že tam využijeme aj novodobé prvky, to, čo si tam počuli, tie hlasy, že tam behali tie písmenká, tak to robila umelá inteligencia. Ten film sa robil minulý rok, keď umelá inteligencia, generatívne modely umelej inteligencie boli úplne v plienkach a my už vtedy sme to využili. A dali sme to tam. Naschvál sme tam nechali tie chyby, tie preklepy, čo nám potom ľudia písali a takí ľudia, ktorí sa naozaj tým filmom venujú, že prečo sa to tam vlastne takto objavuje. A moje slovo bolo presne to, lebo my sme tam chceli, keby sme ten film spravili dokonalý, už nie je náš. My sme ľudia, ktorí majú srdce. My sme ľudia, ktorí si to nesú stáročiami, ktorí tak, ako žijú, ako nás vychovali naši rodičia, naši prarodičia, stále tam zostáva ten cit a to srdce. A ten film je o srdci, o jednom veľkom srdci a o jednom veľkom hlase, ktorý nás všetkých spája. Ten film je jedna veľká emócia. A to sme tam chceli zanechať, lebo to sme my, Rómovia. Romale sa sebachtale, tento film je len pre vás. Pojďte na stumeně. Zaznělo tam, že Kamil byl autorem hudby i textu. Máte zmapováno, kolik on vlastně napsal těch písniček? Někdo tam říkal 100, 200. Koľko zložil piesní? To sa dá ťažko spočítať, ale Kamil Polakovič zložil toľko piesní, že naozaj nedá sa to spočítať. A podľa mojich odhadov ich bolo tisíce. Naozaj tisíce. A doteraz zdejú po celom Slovensku, po celom Česku, dokonca po celom svete a určite budú znieť ešte niekoľko desaťročí. Zaznělo tam také, že byl příkladem pro další mladou generaci. I to, že podporoval mladou generaci, protože on sám určitě věděl, že to není lehké, aby se mladý muzikant uplatnil v tom showbiznisu, na tom jeviště, na té stage. Tak on vlastně i vychovával si tu další mladou generaci. A moje srdcovka je Timurko. Protože jak jste tam ukazovali ty záběry z Karviné, z festivalu Karviná, já ten festival moderovala, takže já u toho byla, když tam ten Kamil jako dojel s tím Timurkem.
to byla vlna emocí. Tam se plakalo. A jak říkal, že dostal 20 000 českých peněz, to je pravda. Tam opravdu stála fronta, když ten chlapec s Kamilem zpívali a tam bylo to souznění. Oni byli jak jeden. Byla to nádhera a já vlastně, pro mě je velkou ctí, že jsem mohla stát na tom pódiu vedle nich, kde oni předávali ty emoce, tu romskou hudbu, jak jste říkal, tu duši tomu publiku, která vlastně potleskem, ale i těma penězma odměnili toho malého kluka. Kolik je dneska Timurkovi? No, Timurkovi je tuším 9 rokov. A on s ním začínal úplně jako maličký chlapec. 5 rokov. No. No. To u nich byla láska na první pohled. To áno. A vlastne, čo ste tam videli všetkých tých, čo tam účinkovali, tí muzikanti, tak to vlastne ich vychoval Kamil. Všetkých od Timurka až komplet, čo tam boli všetci muzikanti, tak on im predurčil tú cestu, ako majú ísť. Tam to bylo hodně slyšet i cítit. A jak byste vlastně pojmenoval ten styl? Protože on uměl zaspívat lidovky, uměl moderní písně. Mně tam přišlo, že zpíval i, že tam byl i rap, že tam zazněl. Jo, že on vlastně z každého toho žánru si něco vzal a uměl to prezentovat. A dokonce i ten videoklip, ten se mi líbil moc. Jak repoval? No jak repoval, ale potom i ten videoklip, jak to tam bylo nahrané, jak tam byla ta velká obrazovka a jak tam vlastně dojelo to auto a tam byly ty ženy kolem. No ten Kamil bol presne pri začiatku YouTube a to sa mi na ňom strašne páčilo, my sme sa poznali dlhé roky, proste všetci tam. A on bol presne ten prvý, ktorý dával klipy na YouTube. Oni už mali svojho manažéra Daniela Mikletiča a oni proste razili tú cestu, že rómske klipy na YouTube. A on vlastne stál pri tom, že on si vychoval svoju generáciu, tá generácia ďalších. A teraz si pozrite, že všetci mladí Rómovia ovládajú Facebook, TikTok, Instagram. Oni vlastne udávajú trendy v hlavnom mainstreame v populárnej hudbe. Či je to hip-hop, soul, R&B. Proste oni sú skrátka všade, oni prerábajú čardáše do houseu, do všetkého, proste tí Romáci sú v hip-hope a majú milióny lajkov, milióny zhliadnutí, ale on stal úplne pri tom začiatku. A mne sa na Kamilovi strašne páčilo to, že on spojil tie dva svety, tak jak majú v Amerike, že východ aj západ. A Kamil bol presne ten, čo spájal východný štýl, ľudí, ktorí sú z východného Slovenska, muzikantov, spájal s chlapcami zo stredu a zo západného Slovenska. Že on ich normálne kontaktoval, oni chodili nahrávať do Trnavy a tam to proste celé vznikalo a navzájom sa tí ľudia začali rešpektovať a ľúbiť. A vlastne strašne veľa kapel odvtedy aj začalo hrávať na západe a u Adina vo Veľkom Záluží, že naozaj, že tá kultúra, ale myslím ten rompop, že nabral veľké obrátky a strašne sa mi páčilo od Kamila a presne, že veľmi uznával našich lavutárov, myslím klasických muzikantov, klasické kapely, lebo presne je tam pán Rigo, Lacko Rigo, a on nerobil len s týmito muzikantami, ale aj s inými, že on si strašne vážil. A už to pomaličky, že naozaj, že tí mladí rompopoví muzikanti sa znova vracajú k koreňu. A tá patívka, úcta tým našim lavutárom znova je, že všade si ich volajú, začína to naozaj, že ľudia sa už ako keby presítili toho syntipopu, toho syntetického zvuku a že vraciame sa znova ku koreňom. A tí mladí to naozaj, že doma skúšajú, či sú to husle, cymbál, že naozaj sa znova vraciame sa k ukoreňom a to je dobré. To je krásný, takový to vemu flešku a jdu na koncert, to ne. Prostě klasická romská práce a ta romská hudba. Já jsem se chtěla ještě zeptat, kolik jste celkem oslovili muzikantů?
koľko muzikantov sme oslovili? No tak snažili sme sa osloviť čo najviac, ako z jeho okolia. A ono to bolo veľmi ťažké, lebo väčšinou sme mohli natáčať cez víkendy a cez víkendy viete, jak sú muzikanti. Takže to bolo veľmi problematické a náročné aj na čas. Takže koho sa dalo, ale tí najbližší určite sme tam mali. Souhlasili hned, že chtějí být součástí vašeho dokumentu, protože je to opravdu jako emočně to na člověka hodně působí. No určite nikto nepovedal nie a každý to robil s emóciou a s radosťou a zo srdca. Každý jeden. Tam to bylo slyšet, protože oni vzpomínali a to byly ty zážitky, jo. To bylo to, co stávalo se muzikantům, jako jestli jsou tady nějací muzikanty. Pan Daško je taky muzikant, že jo? Tak to znáte. Ty cesty muzikantů, protože oni v pořádku, já to umluvím, oni vlastně nemají čas na to, jako aby někde zastavovali, prostě jedou, zpívají, řidiči se střídají a ten život, jako to je ještě na další film, jo, ten muzikantský život. A já jsem čekala, jestli tam vystoupí děti, jestli tam vystoupí manželka. Jako pro tu Irenku to asi muselo být hodně těžké. No aj doteraz je to veľmi ťažké pre ňu. Ona to veľmi prežila a veľmi jej chýba. Veľmi. Jeho spev, proste jeho povaha, všetko chýba. Kdybyste vy měl charakterizovat nějakou větou odkaz Kamila Polákoviče? No keby som bol, alebo takto, keby Kamil teraz mohol prehovoriť, tak určite by poďakoval všetkým za všetko, čo pre ňu spravili, jak sa obetovali. A jeho odkaz by bol asi taký, že treba pokračovať v jeho hudbe, nájsť si, každá kapela nech si nájde ten svoj štýl a hrá, čo mieni, že čo je pre nich akože najviac. Čo najviac cítia vo svojom srdci a tak sa aj dokážu ako ďalej, čo proste ťažko sa mi o tom rozpráva, lebo Kamil bol jedinečný a on proste dokázal s hudbou oslovovať ľudí, lámať ich srdcia a dokázal v ich srdciach proste otevřít ty romská srdce. Hodně otevíral ty romská srdce. A mně přišlo, že jemu, ať i když mu bylo dobře, do zpěvu, měl radost, zpíval, ale i když mu bylo hodně zle, tak zpíval a ty jeho texty vycházely z toho jeho života. Tak si říkám, že my Romové jsme takoví. My sme, to je proste, ako my teraz o tom rozprávame, ale my si o tom nemusíme hovoriť, lebo my sa jeden na druhého pozrieme, začnú sa, púštiť sa pesnička, pustia sa Halgata, no a mulatujeme. Trháme košele, jak ukázal pán Splnomocenec, a tak to sme my, proste, my nedokážeme nič skrývať. To, čo je na vrchu, je aj vo vnútri. A čo je vo vnútri, je na vrchu. To sme my. My proste tak žijeme. A preto sa máme navzájom aj radi, lebo my sa neoklameme. My sa na seba pozrieme, možno sa chvíľu hneváme, ale potom znova sme. A to je to, že tie rodiny, a na toto nemôžeme zabudnúť, nemáme sa
stretávať iba na pohreboch alebo na svadbách. Mali by sme znova niesť ten odkaz, mali by sme sa navzájom žiť v tej úcte. A naozaj, že keď treba plakať, tak plačme, keď sa treba smiať, tak sa smejeme, ale robme preto všetko, aby sme sami sebe boli príkladom a v týchto ťažkých časoch, lebo všeličo sa deje vo svete, tak vážme si jeden druhého a žime a majme ten náš rómsky, taký pravý cigánsky, ten život majme ho. A vážme si to, čo sme, lebo my sme naozaj, my sme tí, na ktorých bude raz stáť tento svet, na tých našich emóciách. Lebo tento svet, ktorý momentálne žijeme, ten svet, ktorý je obklopený digitálnymi vecami, kde je instantná láska, ktorú nasypeme do pohára a potom ráno vycikáme, kde máme radšej psíkov a mačky ako deti, kde miesto na deti pozeráme do telefónov a do mobilov. Tam chýba ten odkaz, čo si my nesieme historicky roky, rokuce a čo my odovzdáme tomuto svetu, keď naozaj svet bude ovládať tá chladná technológia a to bude ten náš prístup, ten ľudský, emotívny, ten pravý, to rómske, to pravé rómske srdce a to teplo. Keď sa plače, keď sa smeje, keď sa kričí. Takýto sme, takto sme sa narodili, takto žijeme a takto umreme. Amen tu menge pani teraz. Já se zeptám do publika. Má někdo dotaz tady na ty dva úžasné pány? Určitě, kdyby Kamil prostě při tom natáčení prostě se ho účastnil, asi ten film by byl jiný, věrlivější úspěch. Ja si myslím, že už len tým, keby tam ten Kamil bol, že reálne, tak určite, lebo by tam bol, lebo to je proste on. A ten jeho humor, tá jeho vitalita, tá jeho živelnosť, lebo on bol živelný chlap. To proste on rozbombardoval celú sálu, len vošiel dovnútra, alebo ho dotlačili. Proste každý sa na ňo pozrel, on sa na nich usmial a každý len takto presne robil hlavou Kamil. A už tí Romáci, on začal, presne ako to povedali, a to je aj pán Daško ako primár, že on sa proste pozrel, on vedel, tomuto zahrám toto, tomuto, toto. A už pekne išli s peniažkami, lebo to bol Kamil. Ivan Veselý. Já jsem rád, že tady kolega do Slovenska mluví o jakési romské autentičnosti. Je za 5 minut 12. Nejenom se týče ty většinové společnosti, ale i romské. Protože 35 let nás tady integrují a je to stejný. Takže někde ty soudruzi dělali chybu, o tom Berlíně. Presne tak. Jak jako, když si to představoval, protože to je pár jedninců, co já vím, co přemýšlí o romské autentičnosti, jako nástroje, jakéhosi dalšího romského rozvoje. Protože i ta romská autentičnost stojí peníze. Jak on si to vlastně představuje, jaká je ta představa? No? Najednou, rozumíš, máš, když to v Čechách, máš tady 80 000 lidí, kteří jsou jakože integrovaní. Integrovaní znamená tady, že většina z nich nemluví romsky, o romských tradicích, když jsou, no, a nejsou vlastně ani gáře, ani doma. Jak si to představuješ udělat? To by zajímalo, no? Protože vidět, že přemýšlíš dost hluboce, ale z těch tu hlubinu, no, musíme dostat do těch praktických věcí, no, co nám ten výsledek časem toho vypadá. Jak si to představuješ? No to je presne o tom filme, čo ste teraz videli. To je presne o tom, že oni
uvidia, že sa nemajú, lebo ja žijem tak, keď spím, keď chodím. Ja nepoznám možno, tak ja nepoznám človeka, čo je aj párno, aj kálo. Taký neexistuje, nemôže taký byť. A nemôže byť ani chlap, aj troška zo ženy, aj troška z muža. Tak bude muž, alebo žena. Tak je aj on, tak keď sa narodil, mamu má cigánku, otca má cigána, tak je cigán. A môže rozprávať, čo chce. A teraz je to len na ňom, keď sa cítiš. Lietadlo, buď lietadlo, neberieme ti to. Ale pozri sa tu na tieto vrtuľníky, čo tu lietia, za nich sa nikto nehambí a celý svet sa ich kláňa, lebo majú srdce. Tak keď chceš byť lietadlo, buď lietadlo. Ale my budeme vrtuľník. Nikomu netreba nič platiť. Všetko príde samé. Keď tento, čo chce byť, nech je. Ale za svoju mamu a za svojho otca sa nikto hambiť nemôže. A to je odpoveď. Nech sa páči. Děkujeme. Já se zeptám, tohle to byla vaše první spolupráce u tohoto dokumentu? Jako nás dvoch? Práve, že spolupracujeme už 2 roky spolu. Asi možno 10 rokov alebo viac. Takže to byla prvá spolupráce. No, bylo to vidět na tom filmu, protože je to tam navzájem všecko doplněné. No a tak nezbývá mi se zeptat, co chystáte dalšího novýho? No, chystáme teraz tiež dokumentárny film o rómskych starostoch. Takže asi tak. Takže tam bude trošku politika asi. No, budeme sa snažiť, aby tam politika nebola. Práve, že ak môžem prezradiť, tak my to chceme spraviť presne naopak. To nebude o politike, ale bude to zase o tých ľuďoch. To nebude mať s politikou nič spoločné. Bol si Fero z osady sa stal starostom, ale ten Fero bol vždy Fero. A keď Fera brali v osade, tak ho berú zrazu aj na úrade a zrazu ho berú aj v tej veľkej majoritnej krčme. A tam sa to ukáže, že prečo. Pretože nosí tú starostovskú čugaňu, alebo preto, že je ten Fero, ktorý má to slovo a rastol so všetkým. A to je to. Buď je A alebo B. Nemôže byť medzi tým. Proste je to chlap, vieš si povedať, ľudia ho majú radi, hotovo. Tak to najlepšie sú jednoduchšie cesty, aké tam chceme ukázať. A to si už každý človek potom povie, že áno, ten starosta dobrý, zlý, taký, lebo nikto nemôže nikomu vyhovieť. Na každom nájdu chybu, aj na mne, nikto sa nikomu nemusí páčiť. To je úplne normálne, sme ľudia, ale navzájom sa musíme vážiť a navzájom sa musíme rešpektovať a stále musíme zostať ľuďmi, že potom to celé je, ale z toho to bude ten film. No, pánové, je před vámi hodně velký kus práce a my se těšíme, že na dalším ročníku, nevím, za jak dlouho to budete mít natočené, že bychom si ten váš film pustili příští rok, a nebo potom na příští rok, ale určitě se budeme těšit na váš další film, na vaši spolupráci, na váš hlas, na vaši práci, která je otisklá v těch vašich dokumentech. Dámy a pánové, prosím o potlesk pro režiséra Vladimíra Putíka a scénáristu Jana Beháryho.